Spojené štáty americké. No, keď sa povie toto slovné spojenie, mnohým asi napadne krajina nekonečných možností a obrovských kontrastov. A presne na to sa dnes pozrieme. Čo všetko sa vlastne skrýva za tou fascinujúcou mozaikou, ktorú tvorí 50 štátov? Áno, všetko sa to začína jedným číslom. 50. Presne toľko štátov dnes tvorí Spojené štáty americké. Celá história tohto národa je, dá sa povedať, vodkaná priamo do jeho vlajky. Tých 13 pruhov, to sú pôvodné kolónie, ktoré ešte v roku 1776 vyhlásili nezávislosť. A tých 50 hviezd? No, jedna pre každý zo súčasných štátov. Tak poďme na to. Naša expedícia štartuje na východnom pobreží. V podstate v historickom a ekonomickom srdci celého národa. A práve tu nájdeme niečo, čomu sa hovorí megalopolis, Boston, Washington. Čo to je? No predstavte si jeden obrovský, takmer súvislý pás miest, ktoré sa do seba tak povediať vlievajú. Samozrejme, patrí sem aj New York, globálne centrum financií a kultúry a hneď vedľa neho pochopiteľne aj hlavné mesto, Washington DC. Toto je naozaj dokonalá ukážka toho, ako tu všetko do seba zapadá. Politická moc sústredená vo Washingtone, obrovská finančná sila New Yorku a k tomu priemyselná chrbtica krajiny, ktorú celé 10 ročia poháňali zdroje z neďalekých Apalačských vrchov. Keď sa pohneme na juh, je to dramatická zmena. Mení sa nielen scénéria, ale aj celá ekonomika. Zrazu prechádzame z historických bavlníkových polí a dobyčích rančov Texasu na high-tech pobrežie Floridy, odkiaľ ľudstvo mierí ku hviezdám. A toto je neuveriteľná ukážka rozmanitosti v rámci jediného regiónu. Tu sa ťaží ropa hlboko pod Mexickým zálivom a zároveň sa odtiaľto štartujú rakety priamo do vesmíru. Fascinujúce. Dobre, opúšťame pobrežie a ideme na západ, rovno do poľnohospodárskeho srdca Ameriky. Vítajte v krajine nekonečných prérií a naozaj mocných prírodných síl. Vďaka tejto neuveriteľne úrodnej pôde nie sú Spojené štáty len tak sebestačné. Práve naopak, sú jedným z najväčších svetových exportérov potravín. V podstate živia planétu. Ale tento región má aj svoju, povedzme, odvrátenú tvár. Extrémne počasie. Viete, keď sa tu stretne horúci, vlhký vzduch z juhu a studený, suchý vzduch zo severu, no to je recept na dokonalú búrku. A výsledkom sú jedny z najničivejších veterných vírov na celej planéte – tornáda. Celému tomuto srdcu krajiny dominuje jedna jediná rieka – Mississippi. Je to jedna z najdlhších a hospodársky najdôležitejších riek na svete. A známy spisovateľ Mark Twain ju opísal presne takto. Tak a tretia etapa našej expedície nás zavedie do neskutočne dramatickej krajiny amerického západu. Je to región dýchberúcich prírodných divov, ale aj, čo je zaujímavé, centier ľudskej kreativity. Táto krajina je doslova svedkom obrovskej geologickej sily v priamom prenose. Od toho pomalého milióny rokov trvajúceho hlbenia Grand Canyonu riekou Colorado až po ten nesmierny vulkanický tlak, ktorý neustále drieme pod povrchom Yellowstoneu. A tá aktivita neprebieha len na povrchu, ale aj hlboko pod zemou. Skúste si to predstaviť. Dve obrovské tektonické platne sa neustále klžú popri sebe pozdĺž toho slávneho zlomu San Andreas. Čo to znamená v praxi? No, že mestá ako Los Angeles a San Francisco sa pomaly, ale isto k sebe približujú. A na Tichomorskom pobreží sa táto prírodná dynamika spája s explóziou ľudskej inovácie. Los Angeles je, samozrejme, svetovým centrom filmového priemyslu. Zatiaľ čo o kúsok severnejšie, v Silicon Valley, sídlia technologickí giganti, ktorí doslova menia náš svet. Dobre, na záverečnú etapu sa presunieme do dvoch štátov, ktoré ležia tak trochu bokom, mimo toho súvislého územia a predstavujú skutočné geografické extrémy Ameriky. Ten kontrast medzi týmito dvoma štátmi je naozaj neuveriteľný. Na jednej strane máme mrazivú, nekonečnú a divokú Aliašku a na tej druhej tropický sopečný raj Havajských ostrovov, stratený uprostred Pacifiku. Takže čo si z tejto rýchlej cesty naprieč Spojenými štátmi vlastne odniesť? Čo je to najdôležitejšie? Myslím, že naša expedícia ukázala jednu vec. Je to krajina obrovských protikladov. Je definovaná neuveriteľne rozmanitou krajinou,
gigantickou ekonomickou silou, ale zároveň aj mocnými, často neskrutnými silami prírody, ktoré ju neustále formujú. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke alebo skôr otázke. V krajine, ktorú rovnako silno formujú ľudské technologické ambície a zároveň nespútaná geologická sila, ktorá z nich nakoniec rozhodne o jej budúcnosti?